Kam to ideme teraz? Ideme inštalovať megabillboard. Megabillboard? Kam, komu a prečo? Tu máme, my Slováci nemáme niekde čo jesť, ale máme najväčšie autocentrum Audi v Európe. Neviem teda, na čo nám je. Každý, kto dnes príde do Bratislavy, bude môcť na prijazdovej ceste od Lamača, od Brna vidieť nádherný megabillboard, ktorý sa venuje podnikateľskej činnosti bývalého ministra hospodárstva Jirka Malchárka, známeho to z kauzy Gorila. Tak toto, čo sa pozeráme, to je to Malchárkové tzv. Gorily Audi centrum. Áno, áno. Mega. Najväčšie v Európe. Čak, to netreba akože závidieť, však to je v poriadku. Ale myslím, že treba sa pýtať. Nie len občania, všetci by sa mali pýtať. Aj tí, ktorým to patrí v popise práce, čo to majú sa pýtať. Čo je na tom plagáte? Na tom transparente? Jedno jediné slovo, celku jednoduché, skonfiškovať. Prečo si myslíš, že to patrí sem pred budovu tohoto Audi centra? Viete, ja nechcem nič prejudikovať, či áno alebo nie, ale chcem povedať, že ľudia toho majú plné zuby v tejto krajine. Za 22 rokov v tejto krajine pochytali len fakt obr podvodníkov, aj to sa museli predvádzať tak, že to klalo oči. Kopu sofistikovaných umelcov, hej, sa nám tu škeria, šklavia do tváre, chodia po plesoch a častokrát sú možno ešte horší ako tých, ktorých pochytali. A ľudia, smutné na tom je, že ľudia už neveria nikomu a ničomu. A to je zlé. Jednak to, že dojde k priamym škodám, hej, že takéto konanie, ktoré je spomínané v Gorile, to znamená, sú priame škody. Ale sekundárne to spôsobí o mnoho väčšie morálne škody na mladých ľuďoch, ktorí sú proste z toho znechutení, možno sa niektorí inšpirujú. A najväčšiu škodu, ktorú ja vyhodnocujem, lebo ja tvrdím a myslím si, že tvorivý element v živote človeka je nevyhnutný, že takéto konanie zahubí tvorivosť človeka. No myslíš, že takýto nejaký transparent s nápisom skonfiškovať môže vlastne niečomu pomôcť? Môže zobudiť ľudí a ľudia sa môžu znova viac a viac pýtať. Včera to minister vnútra dobre povedal, že aj títo ľudia, ktorí to vyšetrujú, potrebujú cítiť verejnú podporu. Myslím, že ten prípad je taký veľký, že také veľké jablko, že sa nedá zjesť náraz a hneď, bude to dlho trvať, ale presne to, a ja to tak vnútorne cítim, že potrebujú aj tí, čo sa tým zaoberajú, podporu. Musia cítiť, že ľuďom na tom záleží, že to chcú vyšetriť. No dobre, ale o necelé 2 mesiace sú voľby a ty veríš, že po voľbách, keď nastúpi garnitúra vládna vedená Ficom, bude to ďalej vyšetrovať? Pozrite sa, buď sa k tomu dostaneme, alebo nie. Ja si myslím, dokonca to bude znieť zvláštne, ale ja si myslím, že priamo tým politikom by malo na tom záležiť, nech sa to vyšetrí. Tým by to malo na tom záležať a môže sa očistiť, môže to naozaj spôsobiť katarzný účinok pre celú spoločnosť, že Gorila sa vyšetrí, že raz a navždy. Nebezpečné na tom celém je to, že ak tie záznamy existujú a údajne existujú, zvukové, nie prepisy, ale zvukové záznamy, ten, kto ich má, bude vydierať. Bude vydierať. Znova títo ľudia budú len určitými bábkami. Im by malo na tom záležať. Aby niekto nevydieral tým, že ja mám tie zvukové záznamy, lebo to znova sparalizuje túto spoločnosť. Keď sa to raz vyšetrí, raz a navždy sa to vyšetrí, s tým svätý pokoj, tak aj keď niekto bude hovoriť, ja mám záznamy, no a čo?